Moderné technológie poháňajú náš svet. Skryté poruchy na fotovoltických paneloch, prehriaté priemyselné rozvádzače, uvoľnené kotvenia na výškových stožiaroch či neviditeľné úniky tepla na budovách. To všetko sú riziká, ktoré vás stoja čas, bezpečnosť a tisíce eur. Vidíme to, čo zostáva ľudskému oku skryté. Sme špecialisti na profesionálnu termovíziu a inšpekciu zemského povrchu aj z výšky. Dokážeme bezpečne a s chirurgickou presnosťou monitorovať akýkoľvek priemyselný objekt, solárnu elektráreň či telekomunikačnú anténu. Odhalíme preťažené káble, defekty zabezpečovacích systémov, skrytú vlhkosť alebo poruchy v podlahovom kúrení. Rýchlo, bez deštrukcie a bez zbytočného burania. Navštívte náš web thermovizia-pre-sovjohn.sk a objednajte si profesionálnu inšpekciu u nás.